Ďakujem. Takže zdravím vás. Ja som tu. Takže zdravím vás. Ja sa volám Ivo. A vedľa mňa tu sedí Peťka, ktorá vlastní tento kanál. A pripravili sme si takú hru, ktorá sa volá, nevolá sa nejak, ale proste ide tam o to. Volá sa tak. Nech sa tak nebude volať. Dobre, môžem ešte aj ja teraz raz to povedať? Daj to dole. Daj to dole! Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dnes tu mám ďalšieho hostia, Ivana. Dobrý deň. Dávaj. A rozhodli sme sa, že si zahráme hru, ktorá sa volá Dve pravdy, jedna lož. Ktorá spočíva v tom, že máme 3 vety, z toho 2 sú pravdy a jedna je lož. Ten, kto prehrá, tak bude počmáraný a pokreslený make-upom. Mám tu rôzne rúže, mám tu linku na oči, ceruzky a tiene, takže... Všetko to bol určite môj nápad. Áno. Môžeme začať? No. Takže ideš prvý. Keď som bol malý, mal som dlhé kučeravé blond vlasy, siahajúce až pod lopatky. Keď som bol malý, vlastnili sme so sestrou nasledovné hlodavce. Škrečky, potkana, morské prasa, zajaca, pieskomila. Keď som bol malý, hral som sa o starke s vidlami a spadol som do hnoja. A kričal som, pomôžte mi. No to prvé je pravda. To si mi hovoril. Jaký ste to mali oných? Hlodavcov? Škrečky. Koľko? Ide o to iba, či sme mali. Dobre, ale koľko ste mali škrečkov? Tak mali sme ich viackrát. Dobre, ale koľko ste mali škrečkov? Ty aj ma chceš akože... Utekla som z ordinácie. Keď som bola na základnej škole, tak som išla na karaoke súťaž a spievala som od Celine Dion My Heart Will Go On z Titanicu a prehrala som. Keď som bola menšia, tak som bola alergická na citrusové ovocie. To prvé je určite pravda. Sa mi zdá, že si mi do čo hovorila s tým ovocím. Ideme vylúčovacou metodou. Okay. Takže vylúčime jednu z dvoch a potom nám stane jedna. Čo? Ty si určite niečo spievala na karaoke, lenže to nebude tá pesnička, čo si povedala, a mala si alergiu na citrusové plody. Nepravda je číslo 2. To, že som spievala to Celine Dion? To je pravda. To rvíte, ja som, že si mi to dala. Takže dneska alergická nebola si. Nebola som. Nie, že mi tam pipíka krv. Váže. To až tak veľa? Môže byť. Keď sme boli na výlete v Krakove, tak sme sa s kamošmi stratili a nevedeli sme nájsť našu ubytovňu, pretože sme boli až ratí. Mal som piercing cez ucho, takzvanú činku, ale na jednej strane sa mi to rozpadlo a odpadlo mi. Keď som bol v kine na Šípkovej Ruženke, tak som si takú usral, že ma skoro vyhodili z kina. To je klamstvo. Ktoré? Tá Šípková Ruženka. Hej? Hej. Takže si si istá, že tie dve veci sa stali? Hej, o tom si mi hovoril. Riči. Jo. Keď som bola v Londýne, tak som sa stratila v metre. Keď som bola u kamarátky v záhrade, tak som spadla z ringloty a vybila som si dých. Keď som bola malička, nejak 3 roky, tak som bola extrémne zamilovaná do maliara, ktorý práve vtedy maloval náš vchod v bytovke. Prvý bol Londýn, potom keďže som v Londýne si ho stratila? No. Nepravda je číslo 3. 2. Je to pravda, to s tým maliarom. Riči! Ja som... No, nespadla som z ringloty ja, ale ďalšia kamoška. Keď som bol maličký, tak som si zlomil malíček tak, že mi naň padla tvrdá lopta
A krstná sa mi smiala, pretože si myslela, že sa osmieval, ale pritom ja som reval. Nie je mi umožnené byť vo výške, to je napríklad, že napríklad na strašne vysokom moste, lebo sa mi spustí z nosa krv. Na základnej škole som sa vymočil riaditeľke do umývadla. Fúha. Prvé bolo čo? Ja som mal zlomený malíček a krstná sa mi smiala. Na ktorý? Myslím, že to bola maločka. Druhé bolo čo? No, že keď som v takých vyšších priestoroch, napríklad na takom vyššom moste, tak sa mi môže spustiť z nosa krv. Zrýti, ale to mám zátvorke. A tretie bolo? Že na základnej škole som sa vymočil riaditeľke do umývadla. Koľko tak si bol? 9. Prečo si bol u riaditeľky? Lebo sme mali noc v škole a to bolo tak, že my sme robili pre druhákov také divadelné predstavenia, akože také mini divadlá na tému Hans Christian Andersen, alebo čo to bolo. A mali sme neobmedzený prístup, vlastne mohli sme behať po celej škole. A sme išli riaditeľky do umývadla a to je iba ja. No podľa mňa je blbosť to s tou krvou. Čiže to už vravíš, že to je lož? To už si vybrala? Hej. To je to rchtí. Čo nemôžem pokležiť teraz? Chodila som kedysi na hip-hop, odkiaľ sme akože na tance. Odkiaľ sme chodili na súťaže a vyhrali sme krajské kolo, odkiaľ mám aj medailu. Raz som bola na maškarnom plese, prezlečená za kocúra v čižmách, ale cítila som sa trápne, pretože som mala 13-14 rokov a nikto z mojich kamarátov už na maškaráku neboli. Keď som bola bábo, tak som o polnoci vyliezla z postielky, obula si maminé lodičky a prechádzala sa po hlavnej ceste, až kým neprišiel sused našim povedať. Si dobrá exotka. Jednotka bola o čom? Jednotka bol ten hip-hop. To je pravda? Maškarný ples, to bude lož. Takže oficiálne vravím, že veľká lož. To je pravda. Čo? Keď som šižmách je plná pravda. Pravda. Tak si mňa predstaviť hip-hop. Bola som síce na jednej onej. No nie, ale ako ešte žiadnu medailu nemáš takú. Jemu stojí pipík. Fakt. Ale do ryti. To srdiečko? Hezonke. Mužské pohlavie môže byť dobrosrdečné a nehať to dnešnejšie pohlavie vyhrať. Takže to bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte like. Poprípade, ak máte nejaké otázky, tak ich napíšte do komentárov a nezabudnite na odber. Ahoj! Dovidenia. Až príliš som sa tešila z výhry.